Dobrý deň všetkým. Dnes si predstavíme slúchadlá Bose Vaza Air. Ono to vlastne ani nie sú slúchadlá, ale je to skôr taký osobný, bezdrôtový, gitarový ozvučovací systém. A o tomto gerete som teraz napísal recenziu do nového čísla, nového populára. A skúsime si teda povedať, čo je toto zač. Balenie je úplne jednoduché. Obsahuje samotné slúchadlá, gitarový vysielač a USB kábel. Najdôležitejšie na celom tomto systéme sú dve veci. Samotné slúchadlá, ktoré sú z takejto peknej, pevnej konštrukcie s pochromovanými kovmi. Je to naozaj veľmi pevná konštrukcia. Samotné meniče vnútri v slúchadle majú 5 cm, ponúkajú teda veľmi kvalitný a hi-fi zvuk. No a druhou časťou je takýto transmitter, takáto vysielačka, ktorá sa štuchne do gitary a to je vlastne všetko a potom to začne vysielať. Poďme sa pozrieť na samotné slúchadlá. Slúchadlá sú relatívne ľahké vzhľadom na to, čo všetko dokážu a majú množstvo funkcií, ktoré si teraz veľmi rýchlo predstavíme. Prvá vec je, že sa zapínajú, je to taký ten butón, ktorým sa to zapína, alebo sa to vypne a keď sa to vypína, tak vtedy sa tie slúchadlá môžu nabíjať cez USB vstup, ktorý je tu na spodu. To je na ľavom slúchadle. To je všetko, čo je na ľavom slúchadle. Na pravom slúchadle je tých ovládacích butónov trošku viac. Najdôležitejšie dva sú tieto. Je to button down a button up, teda hore a dole. Týmito dvoma prepínačmi sa prepína medzi 6 presetmi, ktoré sú defaultne nahraté v týchto slúchadlách, ale ktoré si potom môžeme meniť podľa ľubovole, ako si povieme za chvíľočku. Ďalším dôležitým ovládačom je tuto takýto roller volume control, takýto otočný volume ovládač, ktorým sa teda reguluje samozrejme hlasitosť. No a potom je tu ešte jeden takýto prepínač, pri ktorom je nakreslený znak alebo symbol Bluetooth. A tento sa dá buď stlačiť, alebo sa dá sa s ním hýbať hore alebo dole. Slúži na to, teda jednak slúži na párovanie týchto slúchadiel s mobilným telefónom, lebo aj to sa dá, to si tiež povieme za chvíľu. A keď si napríklad cez telefón pustíte nejaký background music, nejaký podklad, do ktorého si chcete hrať, tak pomocou tohto tlačidla si regulujete samostatnú hlasitosť, teda tá hudba v pozadí má svoju hlasitosť a gitarovú hlasitosť si štelujete týmto ovládačom. A takisto týmto prepínačom môžete prepínať ďalšiu pesničku, predchádzajúcu pesničku, fast forward alebo rewind v pesničke, pauznúť, play a všetky také tie veci. Teda telefónu sa vôbec nemusíte ani dotknúť počas hrania s týmto systémom. Na spodu je ešte takýto jeden takáto veľká diera na jack. Používa sa to na to, že pri prvom zapojení sa tento vysielač strčí dovnútra, zopárkrát to zablíka a keď to zhasne, tak obidve tieto zariadenia sú spárované. Ono v tom návode a niekde na internete píšu, že to treba urobiť raz za čas, raz za rok, za dva, keď to dlhšie nepoužívate, alebo tak, aby teda tie systémy sa navzájom vedeli rozpoznať. No. Samotné slúchadlá sú to také tie, ako sa to volá, superaurálne slúchadlá, tento ozvučovací, teda tento tlmiací systém. Sú to uzavreté slúchadlá a naozaj, keď si ich nasadíte na hlavu, tak máte pocit, že majú anti-noise cancelling systém, že naozaj, keď som si to ja nasadil na hlavu a začal som si hrať na gitare, tak som zvonku nepočul absolútne nič. A normálne som mal až také podozrenie, že či to naozaj nemá taký ten noise cancelling systém. Hľadal som to v návode aj v technickej špecifikácii tých slúchadiel, ale nebolo to tam. Čiže naozaj to tesnenie a to tlmenie okolitého zvuku je fenomenálne. No a teraz si povedzme niečo k samotnému zvuku. Ten zvuk je taký, že keď som si to ja prvýkrát nasadil na uši a udrel som do strún, tak som skoro odpadol. Ja už dlhé roky sa snažím pracovať a zháňať a skúšať rôzne také tie gadgety, ktoré umožňujú tiché hranie na gitare, pretože mám 3 deti a pri 3 deťoch v baráku to nie vždy každému vydá tak, že môže cvičiť na aparát doma alebo nejako inak na hlas. Preto som si už vyskúšal všetky také tie veci, ako je iRig od IK Multimedia alebo Amplug od Voxu alebo ja neviem, hranie cez Amplitube, cez mobil, cez slúchadlá.
Ale všetko si vyžaduje zapájanie, vyžaduje si to množstvo káblov, aj keď je to už relatívne jednoduché, vždy tam je minimálne nejaké 2-3 káble. A to je vec, ktorá častokrát človeka jednoducho demotivuje od toho, aby si hocikedy zobral gitaru do ruky a večer si zacvičil alebo zahral. Nehovoriac o tom, že ani ten zvuk z tých slúchadiel cez tieto systémy nie je taký silný a mohutný, ako by si to gitarista častokrát želal kvôli tomu, že sú tam rôzne limitery a podobne. Zvuk v týchto slúchadlách je neuveriteľne hlasný, je až taký hlasný, že mnohí to jednoducho ani nahlas nedokážu počúvať, čo je pre každého gitaristu úplne skvelé. Je to naozaj také, že máte pocit, že hráte na lampový aparát a úplne najunikátnejšou fičúrou týchto slúchadiel je gyroskop. Po každom zapnutí týchto slúchadiel by sa tie slúchadlá mali držať zhruba v takejto pozícii pár sekúnd, aby sa ten gyroskop nastavil. No a čo potom ten gyroskop robí je to, že keď si to dáte na hlavu, v samotných nastaveniach, ktoré sa dajú meniť aj v mobile, ale už sú tam aj defaultne v tých presetoch nastavené, sú možné tri módy hrania. Jeden je taký, že volá sa to Studio Ambience a ono to vlastne vytvára taký ten pocit toho, keď si to dáte na hlavu, že ste v miestnosti a kombo máte pred sebou. A potom vy, keď si to dáte na hlavu a hýbete hlavou popri tom, ako hráte, tak to kombo stále počujete odtiaľto. Že ono sa to s vami nehybe ani nič, tak ako pri všetkých tých iných systémoch. Ale hráte tu, otočíte hlavu doprava, teda doľava a počujete zvuk z pravej strany a vlastne takto je to celé stále. Že to kombo je jednoducho tam a vy ako hýbete hlavu, tak odtiaľ ho počujete. Potom je tam ambientný mod, ktorý sa volá stage, to je pódiové hranie. A to je vlastne to, že toto si dáte na seba a vy ten aparát počujete vzadu, za sebou, tak ako na pódiu. Dokonca aj keď si pustíte background music cez Spotify, alebo cez iTunes, alebo cez akúkoľvek appku, tak vy to vlastne si môžete nastaviť tak, že vy aj to kombo, aj tú hudbu, ktorá vám hrá cez ten stream, počujete zozadu. Čiže ako keby máte za sebou svoju kapelu a máte tam aj ten svoj aparát, vy to máte na hlave a normálne zase tak, ako otáčate hlavu, tak tú kapelu počujete viac tu alebo viac tu, podľa toho, ako sa otáčate. A vlastne máte pocit naozaj taký ten real feel, že ste na pódiu a že hráte a je to naozaj krásne. No a potom je tam tretí mod, to je taký ten surroundový mod, že si tam môžete nastaviť ten zvuk zovšadiaľ a aj rôznu takúto intenzitu, blízkosť a všetky také tie veci, kedy sa ten zvuk už potom neprelieva zľava doprava podľa toho, ako točíte hlavu, ale jednoducho ste stále v takomto priestore a ten zvuk ide odšadiaľ. Takže toto je ten samotný gyroskop a toľko teda k slúchadlám. Predtým, ako sa pozrieme na mobilnú apku, pomocou ktorej dokážete nemožné, ešte spomeniem veľmi rýchlo, že samotné tie slúchadlá majú v sebe zabudovanú aj ladičku, ktorú môžete používať aj bez mobilného telefónu. Tá sa aktivuje tak, že tieto dve tlačidlá, ktorými sa menia presety, podržíte chvíľku naraz, nejaké 2 sekundy, a dostávate sa do ladiaceho režimu, ktorý funguje takým spôsobom, že brnknete na strunu a buď sa ozve U, alebo pipip. Pipip znamená, že struna je naladená, keď sa ozve U, to znamená, že musíte ladiť smerom hore, a keď je U, to znamená, že ladíte smerom dole, až kým sa nedostanete do pipip. No a potom je tu samotná apka, ktorá sa volá Boss Tone Studio a tá umožňuje meniť úplne všetko, čo len chcete. Môžete si tam navoliť miliardu parametrov. Dá sa tu meniť ako prvý samozrejme ten gyroskopický, ten ambientný mód, teda to, že do akej miery chcete mať napríklad to kombo vzdialené vpredu, ako ho chcete mať vzadu, aký chcete mať tú mieru tej ambiencie, že či to má byť naozaj úplne taký že real feel, alebo taký nejaký ľahký ambientný mód, alebo si ho dokonca môžete úplne vypnúť. Ďalšia vec, ktorú si tam môžete urobiť v tej apke, je to, že si zostavíte vlastnú signálnu cestu. To znamená to, že si tam nasekáte efekty podľa toho, aké efekty potrebujete. Vyberiete si vlastný aparát, tiež je tu na výber myslím 6 alebo koľko aparátov, podľa toho, aký preferujete zvukovo. No a samozrejme nastavujete ekvalizáciu, nastavujete gain, volume, úplne všetko. A potom aj také tie veci ako reverb, delay, modulačné efekty a všetky možné distortiony a overdrivey a podobne.
Tieto, všetko, čo si nastavíte, sa dá uložiť a dá sa zapísať do tých sluchadiel. To sa robí veľmi jednoducho. Tuto hore je jeden buton, ktorý stisnete, zvolíte si preset od 1 do 6, ktorý sa má prepísať a tam ho prepíšete. Keď ho tam prepíšete, ten preset zostane v sluchadlách a to znamená, že na budúce, keď si zapnete sluchadla a mobil si zabudnete doma, v práci, v kancelárii, kdekoľvek, tak ten preset tam stále bude uložený a ten je tam vlastne navždy. A zase ho môžete prepísať tým, že si navolíte niečo iné a zase to uložíte podobným spôsobom. Dokonca aj pri reverboch, pri delayoch a podobne je to na výber množstvo reverbov, množstvo delayov od tape, ikov, cez digitálne delaye až po, ja neviem, aké naozaj tých možností je tu do aleluja. Ak vám toto nebude stačiť a chcete niečo inšpiratívnejšie, existuje tu taká ponuka, sa to volá, že Tone Control. Ukáže sa tu 5 takýchto farebných ikoniek a tu si môžete voliť rôzne zvuky podľa toho, čo práve chcete vyskúšať. Okrem takých klasických rockových, alebo nejakých bluesových, alebo neviem akých. Sú to aj rôzne experimentálne zvuky, máte tam rôzne syntetizátory, alebo naozaj strašné halúze a niekoho to môže inšpirovať k tomu, aby robil dobré veci. No a potom samozrejme aj tu je ladička, ktorá je veľmi intuitívna a potom rôzne nastavenia, pomocou ktorých si viete tie slúchadla nastaviť ako chcete. Ono, ešte sa dá dokonca urobiť aj taká vec, že toto nestrčíte priamo do gitary, ale strčíte to do vášho pedalboardu. Funguje vypínanie tohto geretu funguje v zásade dvomi spôsobmi. Buď sa to vypne samo po niekoľkých minútach nečinnosti, aj tie minúty si viete nastaviť v tej appke. To znamená, že keď položíte gitaru a ona sa nepohne niekoľko minút, tak sa to celé vypne a prestane sa signál prenášať. Toto by samozrejme nebolo dobré, keby ste to mali v pedalboarde, lebo ten pedalboard sa vám samozrejme nehýbe, keďže je na zemi. Preto sa dá v tej appke nastaviť, že sa to vypne len vtedy, keď do toho prestane tiecť signál. To znamená, že keď cez ten pedalboard stále ide nejaký signál, nejaký prúd, tak toto sa vám nevypne. Čiže môžete to použiť aj pri hraní cez pedalboard. No a to je asi všetko. Ja teda ešte raz opakujem to, že ten zvuk je naozaj brutálny, je strašne silný, šťavnatý, priestorový, lampový a že je zážitok na tom hrať. Gitara, štreker, boom.